Vláda Slovenskej republiky sa 25. marca stretla v Trenčíne na svojom výjazdovom zasadnutí. V budove Trenčianskeho samosprávneho kraja rozhodol kabinet Roberta Fica o 13 miliónovej podpore pre náš Trenčiansky kraj. Do nášho bánovského okresu poslali ministri zhruba 100 000 eur. Najväčšia 60 000-ová investícia pôjde na futbalový štadión, kde sa za tieto peniaze opraví tribúna. 10 000 eur vyčlenila vláda na rekonštrukciu materskej školy v Malých Hostiach, no a 5 000-ovej podpory sa dočkala aj cesta v Šípkove. Obec Uhlovec dostane v súvislosti s rokom Ľudovíta Štúra, je to celonárodná spomienka pri príležitosti 200. výročia narodenia, 20 000. Rád by som uviedol aj to, že sme venovali pozornosť aj mestám alebo obciám, kde nemáme teda zrovna primátorov a starostov, že by sú to nejaké prebehy na túto tému. Dávnejšou investíciou vlády Roberta Fica pre náš okres je rýchlostná cesta R2 a s ňou súvisiaci obchvat Bánoviec, ktorý je vo výstavbe. Som rád, že keď človek už dnes ide a vidí tú prácu okolo Bánoviec na Petrahu, ktorý obchvat je plno rozsahu. Naozaj sa nám podarilo rozbehnúť eurofondy aj fondy v rámci štátnych rozpočtov. Dnes je výstavba rýchlostných komunikácií a diaľnic najdynamickejšia, aká kedy vôbec bola. Aj keď o našom zimnom štadióne sa na výjazdovom zasadnutí nemalo rozhodovať, ten sa nateraz podpory nedočkal. K 200 000 eur, ktoré už vláda na jeho dostavbu dala, ďalších 200 teraz nepridala. Hokejový stánok v našom meste tak ešte stále nemá istotu dokončenia. Momentálne neexistuje žiadny oficiálny plán modernizácie alebo rekonštrukcie zimných štadiónov na Slovensku. Skôr sa snažíme reagovať tam, kde už je naozaj situácia neúnosná. Po rokovaní vlády si to minister hospodárstva namieril do nášho mesta. V priestoroch bývalej Tatrovky sa Pavol Pavlis stretol s niekoľkými podnikateľmi, ktorí zhruba v hodinovej debate poukázali na fakt, že školy a študenti nereflektujú na požiadavky trhu práce. Firmy tak ťažko napríklad zháňajú zváračov. Stretnutie s podnikateľmi nebolo tým jediným, čo ministra hospodárstva pritiahlo do Bánoviec. Možno už viete, v bývalej Tatrovke má o pár mesiacov spustiť výrobu americký výrobca zdravotníckych pomôcok. Jedná sa o americkú firmu, ktorá má základňu aj v Európe, vo Francúzsku. Je to trošku iná investícia, ako je zvykom v Banovciach, kde je väčšinou automobilový priemysel alebo spracovateľský priemysel. Spoločnosť by mala vyrábať balenia zdravotníckych pomôcok na špeciálne operácie. Firma má v bývalej Tatrovke už pripravené priestory. V najbližších týždňoch dovezú do priestorov technológie. Táto firma oznámila, že začne svoju prevádzku v septembri tohto roku. Prácu by v spoločnosti Medline malo najskôr nájsť 60 ľudí. Ak sa osvedčí táto prevádzka, by bola rozšíriť ju až na 200 alebo 300 ľudí. V našom okrese máme 10% nezamestnanosť. Každá pracovná príležitosť je teda vítaná.